dala s tou krabičkou a ona mi ani nič nedala za to. Že keď je nafújen a veľmi to je napakované, že stále fast food to cítiť, čiže je tu akože taká vôľa, že proste, že to nie je. To dá to do takto, proste to síla a ešte konkrétšie. Áno, hej. Ez kell, hogy a gőz kerül tudja venni teljes. Na 100%, že nie iba akože na jednej strane, ale úplne na všetko. Dobrejme. Musíme takúto nádobu mať? Na 70 stupňov zohrejete a idete niečo odlievať, alebo čo? Chceme urobiť. Lebo toto viete, skúšali sme a to sa pekne hodí. No tak si môžete, tak provizorne si ten voz zohrejete, vylejete si vznikne na taký plát. To vytvrdne za koľko? Záleží na akú teplotu sa tu zohrejete. To vám zabavie. To vám dal peniaze? To je vrát 50. Myslím, tu mám dal peniaze. Ja. Kapička. To je kozmetika. Krémiky, rôzne krémy, denný, nočný s propolisom, medová masť s propolisom, iba masť, medové balzamy na pery. Také, v hlave, že či ten šampón. Nie, máte šampón, na umývanie. 3 eurá. Čiže by ste tam mali čo dať. Jarno, tu televízi pozerá veľa ľudí. Nie, to je taký kanál mestský. Áno, všetko. A vy tam máte jedno. To je parádny, to je 1100, no? A to je parádny. Ježišek. Aj toto chceš? Ďakujem. Thank you.
Ja to najlepšia.